Znalecký posudok pri predaji nehnuteľnosti. Má zmysel nechať ho vypracovať? Podľa nás v dnešnej dobe rozhodne áno. Súdni znalci sú licencovaní odborníci, uznávaní bankami a súdmi. Vypracujú podrobný odhad, ktorý vám podľa nášho názoru dá najpresnejšiu odpoveď, aká je reálna objektívna trhová hodnota vašej nehnuteľnosti. Je pravdou, že každý znalec má svoj vlastný prístup k ohodnoteniu a tak sa môže stať, že znalecké posudky na tú istú nehnuteľnosť od dvoch rôznych znalcov sa môžu líšiť. No nemyslíme si, že znalci môžu ovplyvniť hodnotu nehnuteľnosti, ako sa im páči. Podmienky a pokyny pre ich činnosť sú upravené v zákone. Používajú pravidelne aktualizovaný index vývoja cien v stavebníctve a takisto berú do úvahy ponukové ceny na realitných portáloch. Nevýhodou je, že znalecké posudky nevedia zohľadniť kvalitu zariadenia bytu či domu, respektíve kvalitu prevedenej rekonštrukcie. Aj preto sa predajná cena môže od znaleckej hodnoty líšiť. No iba do určitej miery, a to nám potvrdzuje skúsenosť z praxe. Pracujeme so skúsenými objektívnymi znalcami, ktorých ohodnotenia sú tak presné, že sa pre nás stali pri stanovovaní ceny kľúčové. Aký je váš názor na znalecký posudok? Dajte nám vedieť v komentároch.